Chlapci, máme tu prvé predjedlo, marinovaný a poširovaný pstruh. Bolo to minimálne hodné 1000 eur. Hneď ma pohľadila brutálna sviežosť na tom jazyku. Vypípala tú omáčku do tej konzistencie a chute. Tam je vidieť to kuchárske umenie. Dezert je wow. Aj tie semiačka spravili dobrú chuť. Naozaj otvorilo to tú tekvicu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.